Lahni, levý pse. Čeká môjho brata Marcusa Aureliusa. Dobil všetkých barbarov. Mám preňho pripravený dar od perského kráľa Chuchrumamanana II. Dúfam, že to rozveznem. Už 4000 rokov to nefakčilo. Musím sa dať do formy. Rím čaká. Kašlem na to, idem radšej na čúky. Láhni. Bože, Kleopatra, kde si? Keby si videla, jak sa teším na môjho brata Marcusa Aureliusa. Bože, joj. Kleopatra. Fuj. Tu poď, levý pse. Lahni, levý pse. A daj mi tú kosť. Veď ja som jediný, ktorý vlastne vie o tom, že archa úmluvy je u mňa. Môžem to dať Marcusovi Aureliusovi ako svoj dar, alebo minibar. Dýka ako dar od perského kráľa Chuchmana II. Bože, kde je ten Marcus? Ó, Marcusi Aureliusi, už ťa čakám ako na stvorenie. Ave Cezar. Ave Marcus. Ave. A Marcus Miller. Ave. Priniesol som písmo. Niekde v lese bolo pohodené. Čo to je za písmo? Neviem, asi zľava. Barbarské. Bojoval som statočne, porazil som neskutočné krdle Nemcov. Ba dokonca som bojoval aj s Prusmi. Potom som bojoval s veľkou tlupou bandiťov. Áno, prosím, a tí Nemci boli západní alebo východní? Oni sa spojili. Spojili. Piny. Ave. Ave. A tu je dar od perského kráľa Chuchmana II. Chuchmanko, ako sa má? Chuchman, ako sa má? Je ešte zdravý? Chutí mu jesť? Bohovsky sa má. Aj toho levopsa má? Tak ako ty, Ave Cezar. Nie, toho mám len ja. Nič, poďme hodovať.